Dobrú chuť. Čo to papáš? No čo to papáš? Porozprávaj maminke, čo to papáš? Rozienka. Hrozienka. A s čím? Bananíkom. A ako sa papá? Ukáž pekne, mamička, ako pekné dámy papajú. Tak, krásne dámy papajú. To je ono. No, nádherne. Ale nechytáme si to do ručičky. Nebucháme. A zaspívaš aj nejakú pesničku, alebo sa pomodlíš radšej? Radšej sa pomodlí pred jedlom. Ako sa modlíme pred jedlom? Ako sa modlíme pred jedlom? Ako Ježiškovi sa modlíme? Ďakujeme za jedlo. A večer, keď ideš spinka, tak sa ako modlíš? A ďalej? Opa? Ako? Pekne rozprávaj. No, ako vodne? Buď? Na pomoc. A potom sa čo povie? Amen. Ako sa prežehnávaš? Pred jedlom, aj pred spinkaním. Ako sa prežehnávame? Mene. No, ty dáš ručičku v mene Otca. Ty dáš ručičku v mene Otca. Mene Otca, i Syna, i Ducha, Svätého a potom ako ruky. Tak, ty si pekné dievčatko. A chutí ti to hrozienko? Aké je? Dobrúčky. A je sladké či kyslé? Cukličky kyslé sú. Cukričky sú kyslé. A hrozienko je teda aké? Dobrúčké. Tatičko ľubí kyslé. Tatičko, čo ľúbi kyslé? Také cukličky takéto. A mamička aké ľúbi? Štipľovky takéto. Také zase štiplavé mamička ľúbi. Ešte ako ľubí? Sladké? Suchučké. Suchučké, no výborne. Dobre, takže Esterke kúpime suchučké cukríky. Dobre, na budúce. Čo je plienka? Ako? Suchá je plienočka. Suchá je plienočka, správne. Cukričky nie sú suché. Cukričky sú sladké alebo kyslé. Plienka je suchá. No. A ty už nemáš plienočky, ty už čo nosíš? A ešte raz, čo nosíš? Gačulky máš, že? No. Zašité. Kto ich zašil? Mamička. No. Rybičkové. Rybičkové? Áno. Také pľavačie rybičky zašila také obrovské. Obrovské rybičky som zašila, no lebo sa tam trošku roztrhli na šve. Dobre, Esterka. Dobre, tak krásne ďalej papaj, páči sa vidlička a pekne papaj ako dáma. Dobrú chuť. Ako povieš? Ďakujem. Tak. Sklojem. No, to môžeš dať do pusky.